Len to zajtra pripraviť to. Sa fotil teraz, ak sa to balil? Ajdem! Ajdem! Joj! Ľudia! Dneska je deň, dneska je Bikefest v Hrbove a tešíme sa na vás, dojdete, teda už to vlastne pozeráte, tak asi nedojdete. Ale bude to bombové, Samuel Mahrek natáča, takže dajte mu to, bude jeho Instagram. Sledujte ho a my sa teraz chystáme, pojde bomby a uvidíte nás, takže stay tuned. Už sa to tu rozbieha, za chvíľu máme predstavenie, vystúpenie a máme roba. Takže, trošku to tu barikádu ujeme, lebo tu behajú decka, hore sa to zamklo a tam je všetko. A co dejš? Ty kokos. To z parkouru. Ja by si dal chvíľku ten bicykel, hlavne, ostatné miesto, čo idú. Chalani, ukáž nám na tom veľkom bicykli, jak sa skáče. Leoš, Leoš Čapkovič. Leoš Čapkovič. Takže, bajkeri, ideme. 3, 2, 1, go! No tak čaute, ľudia, opekáme. Radlická ešte raz. Povedz. Čo nemáte peniaze alebo čo?